बिल्कुल चलो। के हो? Оно, лобосами не съм набияй слухавка, почекай. Но, але мне не иду запнуть. Они са още так вибите, че они не иду запнуть, кам то съм еще не стало. Или потребуем... Деш пит. Що си ти, ти са отпой, ти старец. Ти давам тарца. Доходца. Двухотък уж пришел. Бодай би ти кокът. Е, он е един, хей. Добре, но. No, to je ten, čo týmoval. Kedy si to nepotreboval? Tak to neviem. Inak my máme na seba šťastie. Oops. Reaper hore má málo. Kokot vyjebaný, spičený. Čo chceš? A ja už idem hrať. Čau. Neviem. Bože, to si ty, či to je ten druhý? Idem aj ja, večer si môžeme zahrať, čaute, ahojte. Dali. Preč, vypnúť playko, nechcem už aj vidieť toto. Čaute. Čo? Slyši koho?
mohol vynikajúco. Niekedy isto. To sa s ním neposunieš nikdy, kámo, však ten je tupý jak pleno. Ja viem. Hovor, story time. Normálna vec v tejto dobe, kámo. Takže to je také. Ale fakt, kámo, to by si začudoval, že aké je to v tejto dobe také.
No. Kurva, myslíš, že zdupni si ty kokot. On si to ešte neuvedomí ešte. Dubnica je horšia. Však toto je v piči v tejto veci. Inak už som upgradeol mikrofón, dúfam, že počuješ. Ale však oni sa mi nechceli ani zapnúť, kámo. Oni boli tak vybité, oni mi blikali na červeno. Blikali ti niekedy na červeno? Aj na červenom blíke, už som zistil dneska. No. Saturn, Saturn. Nice. Tento typ je taký trápny, počujem, ja ho tu tak, je sa to normálne, ako vytvorím, nejaký je slabý.